Keď som prišla s Dankou, to bolo dnes takým akutným problémom. Predstav si situáciu, že som doma večer a dostanem strašnú, čo sa smieš, strašnú chuť z ničoho nič farbiť sklo a teraz obchody sú zavreté. No. A čo teraz? Zblázním sa, alebo môžem niečo urobiť? Môžeš niečo urobiť. Máš nejaké lepidlo na papier, disperzné? Mám. A sem tam pečeš koláčik a zafarbíš si napríklad na medovničky nejaké farby? Myslím, že nejaké farbivo. Farbivo potravinové. No, nejaké potravinové. Áno. No, tak ideme na to. Áno? No, ja som to vedela, ja som to tušila. To som sa nič predtým nepýtala pritom, že? Kedy, áno. My sme šikovné. Že... Ideme vyhrábať farbu áno, na sklo, tak aby sme... Áno, ideme sa... Keď nemáme farby na sklo, tak si dokážeme urobiť v domácich podmienkach. Lepidlom a potravinovými farbivami. Lepidlom a potravinovými farbivami. Toto je takéto obyčajné lepidlo na papier však. Áno. Pomer je asi 2 alebo 3 lyžičky a 1 lyžička vody. Toto je vlastne ten výsledok. Áno. Je jeseň, neskorá jeseň, tak som zvolila taký hnedý motív, ale keď máme iné farby. Aha, potravinové, červené, tak sa dá... zelené, fialové, hocijaké, oranžové. Tak toto je to potravinárske farbivo. Potravinárske farbivo. To farbiva tak od oka? Môžeme pridávať to farbivo, ale... Aha, že závisí, aký chceme mať výsledok. No, miešam. No, toto zatiaľ nevyzerá, to je veľmi lákavo. Lepidla na papier, alebo disperzné lepidlá majú tú vlastnosť, keď spuchnú, tak sprie hladňa. Aha, vlastne áno, vidíš, to je znalosť do škôlky ešte. Áno, znalosť do škôlky, ale teraz to musíme poriadne pomiešať, aby sa nám ten pigment rozpustil v tom lepidle. Čiže on to bude ešte tmavšie trošku? Nebude to tmavšie, bude to takéto. Ano. Také kávové. Také kávové. Káva s mliekom teda, tak. Nepiť, ale nepiť, nekoní. No. No. Nalejeme. Aha. Teda, ale to je strašne rýchle. Tak my sme šikovne rýchle. Tak to áno, a ono to dlho schne? No a teraz, keď pokrieme celé to vnútro tej fľašky, tak necháme to chvíľku odtiecť, aby nám nevznikli také nejaké stekance. Teda, ale to môžu zaujímavé veci vzniknúť, kebyže napríklad na to dáme ešte nejakú inú farbu, nie? Že sa to tak pozlieva? Či to bol taký maglajs? Keď sa to pozlieva, keď dáme nejaké rôzne farby, tak vždy nám vznikne hnedá. Aha, okej. Okay. Je lepšie spraviť jednu fľašku červenú, jednu fľašku zelenú, fialovú, rúžovú, červenú, hoci, aké modré. Jednofarebné. Áno, aké máme doma potravinové farby. No a keď to máme teraz pokryté, dáme si väčší pohár. Výhoda toho lepidla je tá, že to ide, keď je čerstvé to lepidlo, že ešte není usknuté. Že odkvapka. Odkvapka. A nedrgáme do stola. A nedrgáme do stola a dá sa umyť. Nemôžem no a teraz necháme to chvíľku otecť, brbidočná farba oteče. Nachystáme si rúru, plech, papier na pečenie, postavíme tie fľašky. Samozrejme viacej, jedno vedľa druhej, takto. Uh-huh. A na 110 takých 20 minút. Čiže tým zafixujeme tú farbu. Ale ak sa nám to nechce vypekať, piec fľašky, tak je už neskorá jeseň, pohode na radiátor. Na radiátor stačí? Keď kúri radiátor, stačí, len tak nebude to trvať 20 minút, bude to trvať celú noc. Ďakujeme veľmi pekne za tento nápad, ako si náhle vyrobiť farbu na sklo. A lúčim sa s vetou, Danka Tótová je geniálna. Ďakujem.